Ahojte krásky, to som ja Danka z Akadémie krásy a v tomto videu vám ukážem, ako si jednoducho vykontúrovať tvár pomocou pár produktov z Maybelline. Tak poďme na to. Ako prvú použijem podkladovú bázu Baby Skin. Ako druhý je na rade make-up. Zvolila som Fit Me, ktorý je určený na normálnu až suchú pleť. No a teraz je na rade kontúrovanie. Použijem túto dvojfarebnú tyčinku Master Contour. Najprv použijem svetlú časť a aplikujem ju na stred tváre, pozdĺž lícnych kostí, na čelo, aj na stred nosa, na hornú peru, trochu aj na bradu. A teraz je na rade tmavý korektor, ktorý nanesiem tesne pod lícne kosti. Cítiš tam takú medzierku. Na čelo. Tmavý korektor nanesiem aj pozdĺž sánky a na nos. A teraz musím tieto svetlé a tmavé korektory spracovať do pleti, takže použijem znova húbku. A teraz je na rade tieto krémové produkty zafixovať púdrom, takže ako prvý použijem tento Affin Matte. Je svetlejší, takže ho aplikujem pod oči. Dám ho na miesta, kde som dávala svetlý korektor. Teraz použijem tmavší púder Affinitone v odtieni Dark Beige a nanesiem ho na miesta, kde som dávala tmavý korektor. Ja som ešte na záver použila môj obľúbený matný ruž v odtieni Clay Crush 932. No a líčenie je hotové. Verím, že som vám dostatočne vysvetlila, ako si rozjasniť a vykontúrovať tvár a verím, že si to ešte dnes vyskúšate. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.